Dobre, druhú stranu. Nie, druhú stranu nie. Nie, druhú stranu, ticho buď. A dá ti pivo. Ale ešte druhú stranu vidím. Vlado. Nie, druhú stranu ešte. Počkaj, dá si piva. Smudá pivo už je poleštený. Máš. Zapálec, Lučačov, Billy Pojas, Paterec. Ešte aj modrý, smudí zo srikovača. Mám? Čo tu si za more dneska? To nie, Vlado, to nie. Okna nie. Druhú stranu spodu. Tak ako tuto, tak... Aj to. To nie, Vlado. Ale nebudem tam vidieť, tam je tma. Čo mu robíte? Poď sem, Billy Pojas. Poď sem, Billy Pojas. Čo robíš? Chodí na pivo, moja mama alebo ty? Robiče, poď sem. Daj si pivečka. To pivo si nehaj, to je tvoje. Daj si pivečka, čo stresuješ chlapi? Vychodí sa, sadni si na zem more, jak Indián, daj si pajíku popol. Nemáš. Nemáš, čo by si to nebolo ešte vyšli? Čo si tam dal? Čo tam bolo? Čo tam bolo? Povedz, čo tam bolo? Soba Teres! To chaty mi povedz, Roman, čo máme? Chastrik Mares? No, Billy Pojas. Tuto okna utrieť. Kamošovi, aby sa mi... No! A potom pekne. A nie, že donesol ma kurvu dneska, tak mu to vydám kurva. A celé auto neký neboli, lebo ho neumil. Neboj sa. Pokud, ale nemal ešte aj druhú stranu, pozri, ja mi to takým vykujem, kde je tomu. A svetla, a jaké mám svetla? Daj si pivo, daj si pivo. Lebo si ho rozleješ. Poslúbi sa, baba. Pomaly, len si. Počúranka, Kade varíš? A čo si tam bol v holubníku? Aha. A si holubník si neval popad. A čo si robil? No miloval. Jedu? Čo robil na to? Na to je, To je dobré. to neutieraj more, jed na to. Nehaj to tak. Nie, počkaj, nehaj ho. Ona bola, kde sa Lebo pozri, ak by bolo to taký. Chceš si mať druhú stranu? Dobre. To je dobré. Ešte aj pivo dostali. Ty budeš mať... Pojas! Nie, ty budeš mať nové auto rád. Počúvaj ma, gazu je bez kúrave a toto. Je na to predo. Čo? Daj kašu tady. Daj si už piva, kašli na to. Daj si piva. Nebuď kopu, daj si piva. Daj si piva. Daj si toho piva ti hovorím. Že preto to nesem ja. On ti to teraz bol kúpiť na pumpe. Keď to dneska bude pípať. Počúvaj, kde cítiš to? Čo máš? Ramonové šenky? Koho máš šenky povedal? Ha? Nie! Mama, kde si ma ty zobral, mama? Kde si ma zobral? Čo som ti hovoril? Ok, bol som povedal, nesem, mal som bol ešte aj páneme kúpiť toto. Bola to srata večka. Počujem ma, Lado. Postav sa, hej. Poď sem, Billy Pojas. Pozor. Vypij to pivo a potom sa budeš vypívať taký seba, dobre? Ale ho vypij. Ešte ti poviem dobre palenku, dobre? Akurát. Asi, ale ja ešte jedno voľadím. Nechceš si namočiť ten sveter? Môžeš. Tam chod dozadu. Mama, nerob to, čo si mu ty povedal. Namoč ho. Porane sa umí. Vlado, aj ty tam budeš si zaprašený, celý. Umy si hlavu, more, nerob to. Ďaďo, tam, státe. Dobre, hej. Ďako.
Kde si ma zobral toto? Kde si ma zobral? To sa taká nebudem ešte. To prvýkrát. Počúvaj ma. No už si umýval. Čo si jedol, kokos? Ja potrebujem autobus vydrúť. Počúvaj ma, autobus vydrúť. Však dostane sa aj tam, vydrž. Tak nemám teraz, vždy taký behajú. Bravo, si daj sveta, že ho má suchý more. Daj mu. Vlastne ide. Počúva, zaberem ho na drničku, možno mi auto preberie. Umel si kamión, Silver? No ale počúvaj ma, to nie je len tak. Toto bolo čo bolo. Neviem. To isto áno, čo si mali. Tak to pozrie na to, ty kokos. No aj elektródy, pozri sa, aké... Nie, kolesa nenechá tak. Počkaj, poď sem. Daj si toho plúma. Posuní sa, neboj ma neklapať. Posuní si hlavu. Počujem, ale tam bola volačo. Asi, hej. No, ty kukoča, to nie je normálne. Počujem ma, poď sem. Ale poď sa trochu oplachnúť. Trošku sa navlhčiť. Čo si fetoval? Poď sem.